Ja som na zápas ready, tak sa môžeme vybrať do Podbrezovej. Tak ahojte, opäť sa vám hlásim. Momentálne som už v Banskej Bystrici, odkiaľ smerujem do Podbrezovej. No a keď už sme pri tej Bystrici, tak ma napadlo spomenúť aj včerajšiu premiéru Dukly, ktorá žiaľ nevyšla úplne podľa predstav. Banskobystričanov podľahli Michalovciam 2-0 na ich trávniku. No, výkon bol sympatický a verím, že v budúcich zápasoch sa im podarí aj skorovať a pripíšu si na svoje konto nejaké body. No a čo sa týka dnešného zápasu, na ktorý sa chystám, alebo už vlastne cestujem, Podbrezová, Slovan, súboj dvoch majstrov, majstra Fortuna ligy a majstra vlastne druhej ligy. Veľmi sa na to teším, pretože očakávam plný dom. Zaujímavosťou bola aj keď vlastne tá stávka, ak ste to postrehli, u Rakúsku a Ťauralca. Kuco kúpil 500 lístkov pre fanúšikov, takže veľmi pekné gesto. Toto naozaj robia veľkí futbalisti. No a do Podbrezovej vlastne teraz cestujeme prvýkrát, keďže sú nováčik a som veľmi zvedavý, ako to tam vyzerá, ako to bude celé prebiehať, no a najviac sa teším určite na ten zápas, pretože očakávam, že to dnes bude tuhý boj, keďže Slovan má dva náročné zápasy s Batumi v nohách. Takže ja idem ďalej pokračovať a prihlásim sa vám priamo zo štadióna. Tak ahojte, hlásim sa z Podbrezovej. Máme hodinu a pol do zápasu a policajti ma už ani nepustili vlastne k štadiónu, že je tam plnka. Ako bol som oboznámený s tým, že má byť plno a že nebude môcť sa nikde parkovať, ale preto som sa vydal vlastne aj hodinu a pol pred, aby som tu bol a wow, som veľmi zvedavý, ako to tu bude vyzerať. Videli ste ten rad? Hodinu a pol do zápasu, ako takto sa mi to páči. Ale teraz neviem vlastne, či som aj na turistike, alebo idem na futbal, pretože to stúpanie tu na štadión je akože dobrá zaberačka. Ešte čo, fokus. Čaute, tak máme tu domácich chlapcov. Predstavte sa, chalani. Ja som Sebastián. Ja som Sebastián. A komu dneska? Ako to vidíte dneska? Podbrezová. Koľko? 2-0. Veria tomu, chlapci. Idem odovzdať náramky a idem hľadať ďalších fanúšikov.
číslo 11, Samuel! Samuel Ďatko strieľal svoj druhý gól v zápase, zvyšuje na 2-0 pre domácich, ale prešetruje sa VAR, pretože tam bol nejaký zákrok v strede pola Erika Grendela. Myslím si, že by sa to malo pustiť, že by to malo byť 2-0. Uvidíme, ako rozhodne VAR. Tak gól sa nakoniec neuznal, ale vyzerá, že nie pre ten Grendelov faul, ale rozhodca ukázal offside, tak som dobre postrehol túto situáciu. Domáci nie sú nadšení. Chalani, tak Boris Godal zvyšuje na 2-0, čo na to hovoríte? Tak paráda. V druhej lige dominovali naši chlapci Podbrezova. V prvej lige, Fortuna lige to len potvrdzujú. Takže, vynikajúce. Chalani mi to tu na začiatku tipovali, ne, že to bude 2-0. A týmto chceme pozdraviť všetkých Jasenčanov. Je to najviac nosa. A tam tu Kuba Strmeňa. A on Iho. A Kravčáka. A Fera Komodu. Chalani, ďakujem. Užite si to ešte. Go!
tak je 3:15 a ja som konečne zaparkoval doma. No a ešte teraz sedím v aute, aby som vám tu nahral nejaký ten záver z dnešného dňa. Zápas dopadol lepšie pre Podbrezovu. Domáci zvíťazili 2-1, Slovan teda odišiel bez bodu. No a nebude asi dobre naladený na Ferencváros. Dúfam, že sa vám dnešný vlog páčil. Snažil som sa vám natočiť čo najviac zo štadióna. No a teším sa na ďalšie vlogy. Dúfam, že nás budete sledovať naďalej. A čiže dajte nám tam subscribe, like, po prípade hoďte nejaký koment, čo sa vám páči. A ďakujem veľmi pekne. Ahojte.